Ako tvoja energia ovplyvňuje ostatných? 5 znakov, že máš vysoké vibrácie. Zvieratá sa cítia v tvojej prítomnosti bezpečne. Všimol si, že zvieratá k tebe prichádzajú bez strachu? To je znak, že máš vysokú a harmonickú energiu, ktorú zvieratá vycítia a cítia sa pri tebe bezpečne. Cítiš, že na teba ostatní úprene pozerajú bez toho, aby si urobil niečo zvláštne? Tvoja aura je natoľko silná, že priťahuje pozornosť, či už to chceš alebo nie. Náhodní cudzinci radi prichádzajú za tebou a rozprávajú ti svoje životné príbehy. Si magnetom na ľudí, ktorí cítia potrebu zdieľať s tebou svoje radosti a starosti. Dokážeš cítiť, ako sa energia v miestnosti zmení, keď do nej vstúpiš. Tvoja prítomnosť má moc zmeniť náladu a atmosféru kdekoľvek prídeš. Irituješ toxických ľudí len tým, že si sám sebou a autentický. Tvoja pravá podstata môže byť nepríjemná pre tých, ktorí sú toxickí, falošní a negatívne nastavení. Naším cieľom je inšpirovať a zlepšovať život druhým. Pridajte sa k nám.